Vítajte u nás. Poďte ďalej. Tak, toto je najdôležitejší človek na lodi dráčej. Pán Báča. Nech sa páči, sadnite si u nás. Dovolil by som sa ti predstavil. Ja som Ali. A ja som najdôležitejší na tejto lodi. Chlapec môj pekný, toto ty mi vysvetli. Keď ste taký šikovný, kurva, jak je možné, že ste nevyhrali? Prosím. On nelen, že je silný, ale ešte je aj hluchý. Tuto Alinko sa pýta, prečo vy ste nevyhráli. Nie som hluchý, no urobili sme obchod. Tak on není hluchý. No. Obchod urobili. No. A čo si ty mal na tých majstrovstvách? Obchodovať alebo velice silno veslovať? My sme veslovali. Ale veľmi slabo. Slabo, no to bol práve ten biznis. Kurva, jaký biznis? Tak slúbili nám, že keď pustíme prvé miesto, tak dostaneme celkom slušný balík. Koľko? Koľko? 2,5 milióna. 2,5 milióna? No keďže vás financujem, mal by som byť na vás v podstate velice hrdý, ne? Ty, ale ja som není. Ja som ti dosť nasratý. Čo dosť nasratý? Ja som ti vytočený do nepríčetna. A víš prečo, chlapec môj pekný? Lebo ja som si na vás sadil, na vaše víťazstvo, 0,5 milióna. A mal som vyhrať 4. Alinko je veľmi, veľmi nasratý. Nevie to ani sám strebať. Totižto, on keď sádza, on sádza len na istotu. Bolo ti toto treba, tak toho odrbávať. To je podvod. Kurva, podvod? Tak on je Baťa predávne, prvé miesto, zo Salaša dojde a ja som podvodník. A to som nepovedal. Tak prosím ťa, nič nehovor. Lebo podívaj sa, jak je nasratý. A on keď je nasratý, tak som nasratý aj ja. Keď banána nasereš, tak to si nechci ani len predstaviť, víš? Lebo na budúci rok, môj zlatý, pôjdeš na olympiádu na tom vozíčku, víš? Jako paraolympiáda, tvoj posledný pretek to bude, hej? To bude paraolympiáda. No nevadí, ale ja ti dám ešte šancu. Ty mi doneseš tie peniaze naspäť. 2,5 milióna. Chlapec môj zlatý, čo blázniš? Jakých 2,5 milióna? No, mojich 2,5 milióna, potom 0,5 milióna, čo som vsadil, a potom 4 milióny ušli zisk z výhry. Koľko je to banán? Kurva veľa. 7 miliónov. 7. No 7 milióny, to je pekná čiastka. Inak sedmička je šťastné číslo. Je to taký zloženiem. No, tak to sa náš spýtaš. To nemyslíš vážne, normálne, nabehni na tú loď, však je vás tam jak namrdaných a pekne sa rozdielte. Áno. Počuj, chlapec zlatý, ja vím, že dračie lode sú milionársky šport. Tak ma prosím ťa, neodrbávaj. Máš na to celé 3 dni. Tak fajn, ja vám tie prachy donesiem, ale taký veľký obnos nebudem nosiť sám, ja prídem s malým Jankom. Pre mňa, za mňa, keď dojdeš s prachami, dojde aj s malým Jankom, seberaj Marienku, Karkulku a môžeš aj bračeka Jelenčeka.